zhruba od roku 1987 a snažil som sa buď si obchodom zarábať, alebo si obchodom privyrobiť. A myslel som si, že v podstate obchod je niečo, na čo majú niektorí ľudia talent a niektorí ho nemajú, pretože niektorí mi hovorili o tom, že v podstate s tým sa človek musí narodiť. A ja som si teda myslel, že v podstate som sa s tým narodil a tak som obchodoval a cítil som sa v obchode veľmi dobre. A čo bolo pritom zaujímavé, bolo to, že v podstate chcel som vedieť, že prečo sa niekedy darí lepšie a niekedy sa darí horšie. Aj prečo vlastne tá vec toho, že veci sa niekedy predávajú alebo nepredávajú, ako to ja môžem ovplyvniť, čo všetko na tom ovplyvňuje moja nálada, môj prístup. Tak som jedného krásneho dňa zistil, že jedna vec je predávať a druhá vec je byť schopný naučiť predávať iných. A naučiť predávať iných bolo ďaleko väčší problém, ako byť sám dobrým predajcom. Tu som v podstate začal riešiť tú vec, aká je nejaká postupnosť, ako zvoliť tú vec, kde začať, ako sa dostať k tomu, že veci pôjdu tým správnym smerom. A čo ja všetko potrebujem vedieť k tomu, alebo do akých detailov potrebujem byť schopný rozdrobiť ten obchod, aby som mohol človeku ukázať, takto to začína a takýmto spôsobom to budeme robiť. Z toho dôvodu dneska máme tú školu. Celý tento môj osobný výskum, aj s tým, že som si samozrejme pomohol s ľuďmi, ktorých ja považujem za veľmi dôležitých v mojom živote, a pomohol som si tým, že som stále s tým obchodom pracoval a robil veci a zakladal organizácie, tak som prišiel na to, že v podstate obchod by sa dal rozdeliť do v podstate 10 krokov, na ktoré by spôsobili to, že ten obchod bude fungovať. Prvá vec je tá, že človek potrebuje pracovať s databázou. Každá organizácia ho vytvára, každá firma ju má a každá firma s ňou pracuje, dá sa povedať, možno tak na 20 až 30% a 70 až 80% sa v podstate stáva zanedbaným potenciálom, hoci tieto peniaze poväčšinou chýbu. To znamená, že musíme byť schopní vyťažiť z našej databázy a z potenciálu tých našich stálych zákazníkov maximum, nie z toho dôvodu, aby sme ich zodrali z kože, ale z toho dôvodu, aby tam bola neustála spolupráca. Aby tam nebolo preskakovanie sem a tam, pretože ak máme pre nich dobré produkty alebo služby, tak nie je žiaden dôvod, aby nakupovali niekde inde. Ďalší problém, ktorý som si všimol, bol problém postoja predajcov. Málo predajcov je v stave, že by plne dôverovali svojim produktom a tým, že im poriadne nedôverujú, tak sa dostávajú do stavu toho, že sú si neistí, že či to má predať alebo nemá predať. V skutočnosti väčšinou to nebýva problém toho produktu alebo služby, väčšinou je to problém jeho osobného neporozumenia s danému produktu alebo službe. Ďalej, keby sme zobrali, tak tá veľmi dôležitá vec je starostlivosť o zákazníka, pretože toto je v skutočnosti to, prečo ten obchod prebieha. Ja viem, čo mám na jednej strane to dobré, to je to, čo ten zákazník potrebuje, a tieto dve veci potrebujem dať spolu dokopy, aby to v podstate držalo a aby ten obchod mal zmysel. Čiže to, že ja rozumiem produktu a viem presne, čo zákazník potrebuje, aby som mu pomohol vyriešiť tento jeho problém, tak v podstate toto je naša tretia téma. Čiže ešte raz nazývame ju starostlivosť o zákazníka. Ako náhle teda potom dojde k tomu spojeniu, tak dochádza k osvieteniu, čo je predmetom témy číslo 4. Osvietenie znamená priviesť niekoho k rozumu alebo mu vnúknuť rozum. To znamená, že ten zákazník plne pochopí, ako mu tá naša služba alebo produkt pomáha. Za tých okolností nemá žiaden dôvod nekúpiť. Čiže všetko váhanie zákazníkov a všetky dohady o tom, čo to stojí, je v skutočnosti len neschopnosť predajcu odprezentovať svoj produkt v zmysle toho, takto je to, ako to máme, toto je to, čo vy potrebujete a takýmto spôsobom si vyriešite svoje problémy. Príliš veľké dohadovanie sa o cene je len znamením toho, že obchodník nerozumie poriadne svojej práci. Kto by sa dohadoval o cene
ak vie, že toto je tá vec, ktorú potrebuje. Samozrejme, ak 10 ľudia ponúkajú ten istý produkt, tak môže tam byť cenové rozpätie. Ale cenové rozpätie je vždycky na úkor kvality alebo na úkor toho, že niekto si pridáva príliš veľkú maržu. Ale ja si nemyslím o obchodníkoch, že sú podvodníci. Hej? A ďalšia vec je tá, ak niekto do obchodu podvody vnáša, ak predáva tovar rôznym iným spôsobom, ako by sa očakávalo, že je čestné, tak samozrejme, tento človek ale aj tak dlho nebude fungovať na trhu. Od tohto momentu je v podstate predané a predsa sa môže stať, že niekedy sa ten obchod natiahne. Preto musí byť predajca vytrvalý. Musí vedieť, že v podstate môžem sa vrátiť späť ku svojmu zákazníkovi, môžem mať nápad, ako ho oslovím. A tiež je tam práca, alebo nová úroveň práce s databázou, čiže ako posúvať zákazníka od toho chladného kontaktu k tomu, že nám to rastie a že z toho vznikne priateľstvo. A ďalšia vec je zámer. Viete, v podstate predajca by sa nemal nechať ľahko odradiť. Pretože ako náhle sa nechá ľahko odradiť a môže ho akákoľvek vec v podstate pri tom predaji zastaviť, tak si to povedzme na rovinu. Hej, v podstate možno predával kvôli svojej výplate, ale rozhodne nie kvôli tomu, že bol nadšený zo svojho produktu alebo služby a preto v podstate chcel, aby všetci ľudia v jeho okolí poznali tento produkt a mali ho o seba a využívali ho. Hej. Ďalší krok je tvrdý predaj. Keby sme si zobrali podstatu tvrdého predaja, tak to znamená nebyť rozumný, prečo by mal zákazník nekúpiť. Pretože ako náhle predajca chápe, že zákazník to nemôže kúpiť, tak je to koniec predaju. Hej, ale keď ja viem, o čo sa zákazník ochudobní, keď nebude mať môj produkt, hej, tak by som musel byť hlúpy, aby som mu nepredal. To je podstata tvrdého predaja. Nie je to vec v zmysle, musím predať za každú cenu. Nie, predám to, pretože vďaka tomu sa môj zákazník bude mať lepšie. Hej. A potom je tam kontrola. Viete, kontrola, alebo to, do akej miery máte svoj predaj pod kontrolou, rozhoduje o tom, aké budú vaše príjmy. Ak nemáte jasno v tom, koľko práce musí kto urobiť, alebo koľko práce musíte vy urobiť ako predajca, kedy ju urobíte a s kým, za také okolnosti môžeme povedať, že celý predaj by sa mohol zmeniť na jednu veľkú náhodu, ale viete, kto môže žiť z náhodného predaja? Hej, ktorá firma môže existovať, alebo ktorá firma môže vyrábať, ak predaj sa stáva iba náhodný. Hej. A preto je potrebné vedieť, že v podstate to, keď pracujeme so zákazníkom, tak spôsob, ako s ním pracujeme, to, že ho dostávame k postupnému súhlasu. Postupný súhlas je naša téma číslo 9. To znamená, že zákazník vie, čo je jeho problém. Ja viem, že v podstate on ho má. Je fakt, že on vie, že ho potrebuje riešiť. A ja ho môžem priviesť k tomu, aby sme ho vyriešili spoločne. O to tu ide. A pokiaľ ste schopní naplniť vaše prostredie istotou a ľudia vám môžu ako predajcovi dôverovať, máte vyhraté. O tomto je naša škola obchodu. Hej. Takže ak vás zaujímajú tieto informácie, musím vám povedať, pracuje sa 5 dní. Tvrdo. Prejdete si vecami, kedy to nebude možno úplne jednoduché, ale bude sa vám to páčiť, bude to zábava. A porozumiete tomu, že obchod je tá najprirodzenejšia vec na svete. Že to nie je vecou toho, že sa s tým človek rodí. Je to vecou toho, že sa to človek naučí. A vy sa za tých 5 dní zmeníte a budete predajcom. To vám garantujem. Majte sa pekne a teším sa na vás.